8-ročnú Samantu Bellerovú uniesli priamo spred domu. Za bieleho dňa v bezpečnej štvrti. Ktokoľvek to urobil, veľmi riskoval. Alebo je trpezlivý a šikovný. Moja dcera Ajša je nezvestná už 9 dní. Máme dôvod domnievať sa, že dcery vás oboch uniesol ten istý muž. Na čo máme čakať v márnici, keď ho môžeme ísť hľadať? Nehľadáme jeho, ale dve malé dievčatá spomínam. Ja viem. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.